Mŕtve telo 59-ročnej ženy bolo nájdené v bezprostrednej blízkosti čerpacej stanice. Telo našiel jej príbuzný, ktorý okamžite privolal políciu. Vyšetrovatelia začali so zabezpečením miesta nálezu a okolie tragédie bolo označené policajnými páskami. 59-ročná žena ležala nahá v poľnej tráve iba niekoľko metrov od čerpadlového zariadenia. Počas vyšetrovania sa zistilo, že zomrela násilnou smrťou. Podľa príbuzných obete Anna sa ešte pred tromi dňami mala stretnúť v obchode s 26-ročným mladíkom. Údajne o tom existuje aj kamerový záznam z predajne. Či ich ďalšie kroky smerovali ku kráľovsko-chlmeckej benzínke, ukáže až policajné vyšetrovanie.